Dostala som pokutu. 50 eur. Nie je to málo, ale právom a neoddiskutovateľne. Lebo som prekročila rýchlosť cirka okolo možno 10. Ale stalo sa mi to na obchvate Bratislavy a to je pomerne rýchla cesta. To sa tam stáva mnohým vodičom, ktorí samozrejme nejazdia s očami prilepenými na tachometri. Tu je 70-ka. O chvíľočku, keď sa vyjde hore na ten ďalší obchvat, tak tam vám predpisuje buď 80, alebo normálne sa chodí 90. Ale keď už vidíte na veste, že začína diaľnica, tak už aj podvedome ten pedál pritlačíte na tú väčšiu rýchlosť a práve tam som tú pokutu dostala. Opakujem a zdôrazňujem ešte raz, právom a neoddiskutovateľne. Ale v týchto miestach my šoféri hovoríme, že je to pokuta kuleha. O mnoho viac by sme privítali, keby nás dopravní policajti zastavili a možno aj pokutovali, ak prekročíme prikázanú rýchlosť na miestach, kde je to naozaj ohrozujúce život, ako škôlky, školy, prechody prechodcov, tak tam naozaj zväčšená, zvýšená rýchlosť ohrozuje životy a tam, keď dostanem pokutu, tak to určite nebude pokuta kuleha. A milí dopravní policajti, my sme nie zlí šoféri, aspoň sa to o nás hovorí. Dodržujeme pravidlá, predpisy a myslíme si, že ste aj potrební v tomto dopravnom chaose. A keď nám nebudete dávať také nečakané pokuty, také jánošikovské, ktoré my pokladáme za ozbíjanie, ale dáte nám pokutu spravodlivú, vtedy určite nepovieme o tejto pokute, že je to pokuta kuleha. Zaujali vás blogeri? Reagujte na našom webe www.tvba.sk. Blogeri. Svedomie Bratislavy.